Povedali raz 3 prasiatka matke. Už je nám v našom domčeku tesno, pusť nás, mamka, do sveta. Dobre, pristala matka. Živila som vás, kým som vládala, teraz sa už starajte o seba sami. Len si vo svete dajte pozor na vlka. A tak odišli prasiatka každé inou stranou. Prvé prasiatko kráča cestou necestou a tu stretne človeka s batohom slamy. Prihovorí sa mu. Dobrý človek, daj mi prosím ťa z tej slamy, postavím si domček. Človek mu dal trocha slamy a prasiatko sa hneď pustilo do roboty. Keď bol domček hotový, prasiatko sa doň nasťahovalo a od radosti takto spievalo. Mám slamený pekný dom, spokojne si žijem v ňom. Keď sa dobre zavriem znuka, nezľaknem sa ani vlka. Druhé prasiatko kráča cestou necestou a tu stretne človeka s nošou dreva. Prihovorí sa mu. Dobrý človek, daj mi prosím ťa z toho dreva, postavím si domček. Človek mu dal trocha dreva a prasiatko sa hneď pustilo do roboty. Keď bol domček hotový, prasiatko sa doň nasťahovalo a od radosti takto spievalo. Mám drevený pekný dom, spokojne si žijem v ňom. Keď sa dobre zavriem znuka, nezľaknem sa ani vlka. Tretie prasiatko kráča cestou necestou a tu stretne človeka s vozíkom naloženým tehlami. Prihovorí sa mu. Dobrý človek, daj mi prosím ťa z tých tehál, postavím si domček. Človek mu dal trocha tehál a prasiatko sa hneď pustilo do roboty. Keď bol domček hotový, prasiatko sa doň nasťahovalo a od radosti takto spievalo. Mám tehlový pekný dom, spokojne si žijem v ňom. Keď sa dobre zavriem znuka, nezľaknem sa ani vlka. Tak si prasiatka žili vo svojich domčekoch a na vlka viac nemysleli. Ale jedného dňa vyšiel vlk z hory a zaklopal na predné dvere slameného domčeka. Vietor fučí, zima je veľká, otvorže mi prasiatko dvierka. Prasiatko mu odpovedalo. Aj keď vonku vietor fučí, nepustím ťa, sivý vlčik. Vlk sa nazlostil. A keď ja zaviem, a keď ja dupnem, ako lisť zo stromu tvoj domček sfúknem. Rozbehol sa, zavil a zadupotal a domček sfúkol. No prasiatko nečakalo. Vybehlo zadnými dvierkami, bežalo a ukrylo sa u prasiatka v drevenom domčeku. Dobehol tam aj vlk a zaklopal na predné dvere. Vietor fučí, zima je veľká, otvorže mi prasiatko dvierka. Prasiatko mu odpovedalo. Aj keď vonku vietor fučí, nepustím ťa, sivý vlčik. Vlk sa nazlostil. A keď ja zaviem, a keď ja dupnem, ako list zo stromu tvoj domček sfúknem. Rozbehol sa, zavil a zadupotal a domček sfúkol. No prasiatka nečakali. Vybehli zadnými dvierkami, bežali a ukryli sa u prasiatka v tehlovom domčeku. Dobehol tam aj vlk a zaklopal na predné dvere. Vietor fučí, zima je veľká, otvorže mi prasiatko dvierka. Prasiatko mu odpovedalo. Aj keď vonku vietor fučí, nepustím ťa, sivý vlčik. Vlk sa nazlostil. A keď ja zaviem, a keď ja dupnem, ako list zo stromu tvoj domček sfúknem. Rozbehol sa, zavil a zadupotal, ale domček sfúknuť nevládal. Vlk sa ukrutne najedoval a zavolal. Počkajte, veď vás ja dostanem. A škriabal sa na strechu, že sa spustí dolu komínom. Ale prasiatka ho počuli. Čo urobíme? Vraví prvé prasiatko. Rozložíme oheň, povie druhé prasiatko. A ja zavesím pod komín kotol s vodou, vraví tretie prasiatko. Tak aj urobili. Keď sa vlk spustil dolu komínom, spadol rovno do vriacej vody a uvaril sa. A prasiatka sa ho viac nemuseli báť.